Takže čaute ľudia, vítajte u tohoto videa a určite ste si všimli, že tu máme niečo nové. Je to intro a veľmi pekne ďakujem LPS Mňau, ďakujem ti fakt best intro. Veľmi pekne ďakujem, nemám proste náš slov, ďakujem ti. A včera, čo som dala info video, tak mi tam napísala LPS Love pár otázok a ja jej na ne odpoviem. Tvoja best farba. Ja ich mám proste veľa. Tyrkysová, modrá, čierna, biela a fialová. Rúžovú moc nemusím, ale takú slabunko rúžovú áno. Ináč mám všetky rady a farby. Natočíš krátky film? No, rozmýšľam, že áno a rozmýšľala som, že ako som sa stala youtuberkou, tak nad tým som rozmýšľala, ale ešte si to radšej premyslím. 3. Pokračovanie vtipov. Napísala si mi, viem, dole vtipy a ďakujem, určite ich použijem, neboj sa. Ideme na ďalšiu otázku. 4. Urobíš súťaž? No, neviem, to si ešte rozmyslím, samozrejme. Po 5. Budeš robiť music videá? No, áno, posnažím sa ich najviac robiť, aj keď mám len jedno. 6. Čierna alebo biela? No, to sú moje best dve farby, takže obe. 7. Natočíš všetkých tvojich LPS, no. No, neviem, ešte to si rozmyslím. Takže ďakujem ti, že si mi dala otázky, ja som ti teraz na ne odpovedala a dúfam, že sa ti, vám video páčilo a čaute.